Peti, mne to prišlo od začiatku také... Také nejaké divné. No áno, veď ani sme nemali dosť priestoru na to, aby sme si našli k sebe normálnu cestu. Odkedy som sa vrátila, stále nás niekto do niečoho tlačil a... Áno, presne tak, no. Poboskali sme sa len preto, lebo sme museli akože predstierať, že sme pár. Presne. Aj, no, tak akože... Nie, že by mi vadilo sa s tebou boskávať. Tak to dúfam. Možno by bolo všetko inak, keby z roka nezanechala ten závet. Asi hej. Určite by som mal viac času vybrať lepší prsteň ako tie blbé srdiečka. Už som si zvykla. Desí ma iba jediná vec. Čo teraz bude s babkyným dedičstvom? Dúfam, naši neprídu o všetko.